kde si raz vládol čudný kráľ, no teba sa to netýka. Kde si raz vládol čudný kráľ, no teba sa to netýka. Bolo raz jedno kráľovstvo, v ktorom vládol kráľ Miroslav Tancoš. Mal svojho šaša, ktorý mu stále hral na gitare a toho veľmi upokojovalo. Potom ale jeho manželka zomrela pri porode, lebo mala trojičky, takže ostal sám. Tu sú jedny jeho dcer, táto sa volá Maruška. Tu je ďalšia dcera a táto Maruška bola najskromnejšia, stále sa pohybovala v kuchyni. Tu je prostredná dcera, ktorá sa volala Zdena. Ona rada spievala, tancovala a robila rôzne veci. A tu je najstaršia dcera. Ona mala rakovinu, preto jej vlasy vypadli. A preto teraz kráľ dal taký rozkaz, kráľ dal taký rozkaz, aby jeho dcery mu vyjadrili svoju najlepšiu náklonnosť. Takže prišli, tu prastáda koniec, dva dcery, najstaršia a prostredná, ktorým prišli mu vyjadriť svoju náklonnosť, majú mu povedať, ako ho majú radi. Takže kráľ začal pýtať prostrednej, ktorá mala rád spev. Princezna moja najstaršia, ako ma ľúbiš? Tako chodia starovo. Prečo takto? Ty lúpa, starý, šajina iná. Prečo takto rozprávaš? Tak si maj druhú dceru, ty starý kokot. Dobre, ľúbim. Toto sebe zapam. No tak teraz príde prostredná dcera. No, ocko môj drahý, ja ťa ľúbim ako všetky poklady zeme. No, to je najlepšie zatiaľ. Ale moja najmladšia dcerka, kde je? Prásta sa to, prásta. A ty, moja malá. No ver, ako ma ľúbiš. Ako ma ľúbiš? Ako fú! Och, prečo ako soľ? Preto je tu zdávatná. No Váker! Váker, Marika, ako soľ? Tak ťa vyžhenám cez moje kráľovstvo. Vidím, že mám tvoje kráľovstvo. Preč? Neľúbim ťa. Vákerova. Vy, stráže, zoberte ju. Stráže, berte. A von! A tak kráľ vyhodil svoju najmladšiu dceru von do lesa, spadla mu príľuba, to nevadí. Takže ostali iba dve dcery, ktoré boli... Bola si šťastná, že tvoja najmladšia dcera vypadla do Superstar? Hej? Tomáš, alákaj! Koľa! Počkaj, teraz sa spýtame najstaršej dcery. Ste rada, že vaša najmladšia dcera vypadla z toho, aby... Áno, lebo ostane všetko nám dvom. Takže vy sa radujete, hej? Áno. No, tak to je... A čo na to, Šašo? Vieme, že vy ste mali Marušku veľmi rád. Rádo šlasku da som pašala. A vám nie je smutno za dcerou? Maj pajžrovky na Otecko. šuda manginky. No. Šuda kada. Papíre. Šuda kada pískal. Takže ty máš rád... Láčo. Ale náne Andrelon. Náne lon. Maruška. Sem. Kaj miri čajori, čači pemakelo, violon prezna delte čive. Vidíš, starý cvor, čo si spravil? Na beďana, teba nachudávať odechotkos. No, to. A teraz čo spravíme s Maruškou? Nájdite mi moju dceru. Máte nájsť Marušku, Cideles. Stráže, nájdite mi moju dceru. Tu je! Pičejna šalená. Otecko, ja som prišiel. Ja som ti prišiel. Zvyk
Piem kala, to je spústa minúta. Čo kala pijela? Ja mám rada. A ja rada pijem kokota. Neviem, ja mám robiť. Leka, ty pijem. Detko. A skáďa? Takže o močos. Ty vieme, čo a ja to pijem. A detko. Skáďa tu soľ máš. Ja to nechce šikať a ja to pijem, detko. Ja rada pijem kokota. Kokota mi nejde. Je to zázrak. Prosím ťa. Pozri, ty piču stará, pozri. Prosím ťa, odeň. Odeň, pomôž. Takže takto dopadla Maruška. Nakoniec ju vyhodili na silu. A Maruška sa s tým nevedela vyrovnať, preto aj už zošalela. Pozrite sa, čo robí teraz. A tam si pije sol. Sol, ako úžasný sol. Sol. A sol je dosť pre každého. Že ľudia budú mať sol dosť. Pozri sa, otec. Nemá byť si kokot. Furta. Keby si sa oženil, aby si nepočul. A zazvonil zvonec a rozprávky je... Svinia kameraman.